Kto myslí na Vianoce, myslí aj na vianočný stromček. Dnes si už ani nevieme predstaviť, že boli aj časy, keď sa Vianoce slávili bez stromčekov. A veru, bolo to tak. Len vždy zelené vetvičky boli odjak živa obľúbenou ozdobou domu. Ich úlohou bolo odháňať zlých duchov a ľudia ich pokladali za symbol sily života. V dávnych časoch ľudia nepoznali čosi také ako ústredné kúrenie alebo elektrické svetlo. Zimy boli tuhé a všetci túžobne očakávali príchod jary, života a svetla. Túžili po zelení. Aj preto si zdobili príbytky zelenými vetvičkami. Nevraví sa darmo, že zelená je farba nádeje. Ozdobované vianočné stromčeky sa zjavili až neskôr. Okolo roku 1600 sa v istej alsaskej kronike po prvý raz hovorí o jedličkách ozdobených rúžami z farebného papiera, jablkami, oblátkami a cukrovinkami. Sviečky sa vtedy ešte nepoužívali. Kým Vianočný stromček dostal podobu, akú poznáme dnes, trvalo ešte dlho. Až v 19. storočí sa stal súčasťou Vianočných sviatkov. Dnes je rozšírený po celom svete. Väčšinou sa bohato ozdobuje sviečkami, pestrými sklenými guľami, anielikmi a slamenými hviezdami. Lamety škodia životnému prostrediu a tak sa používajú čoraz zriedkavejšie. Kto sa ich nechce vzdať, pooberá ich po sviatkoch zo stromčeka a použije zase o rok. Mnohí ľudia, ktorým príroda nie je ľahostajná, kupujú vianočný stromček aj s koreňmi, aby ho po Vianociach znovu zasadili von. Je to dobrý nápad, ale len vtedy, keď je v záhrade dosť miesta. Ihličnaté stromy rýchlo rastú.